Predtým, ešte keď som nepoznala nefér výhodu, tak sa môjmu obchodu moc nedarilo, pretože som nevedela, ako presne postupovať. Bála som sa ľudí, bála som sa ich osloviť, či už pozývať na prezentácie, ale najväčší môj problém bol to, že im nebudem vedieť odpovedať, keď sa ma niečo opýtajú. Preto som vstúpila do nefér výhody a keď som zistila, že spúšťajú 21-dňový mentoring, ktorý by mi mohol pomôcť na mojej ceste, tak som ani chvíľku neváhala. Tento mentoring mi dal všetko, čo som potrebovala. Doplnil mi informácie, naučila som sa, ako postupovať, ako správne oslovovať ľudí. A aj môj strach už je oveľa menší, pretože som sa naučila, ako odpovedať, keď sa ma niečo opýtajú. Preto by som odporúčila každému jednému tento tréning, kto má už nejaký či problém alebo strach, alebo nechce ísť cestou pokus omyl, tak určite vrelo odporúčam, pretože ja, keby som mala ešte znova možnosť si zopakovať tento tréning, tak idem určite do toho. A za to sa chcem všetkým veľmi pekne poďakovať, že nám venovali čas a že nám odovzdali všetky informácie na to, aby sme my mohli ísť v živote ďalej. Ešte raz veľmi pekne ďakujem.